razón. No pido que todos los viernes. Leuš, pozri sa, kto k nám prišiel zo služobky domov. Keby prišiel domov, nebol by tu. Ale Leuška, počkaj. Nikom nechoď, no tak. Konečne môžeme oslaviť, že sme všetci spolu. Lea, na vigec, ako si sa mala začať? Výborne, Evald. No a ako si sa mal ty na svojej dlhej dvojdňovej ceste v Rakúsku? Priniesol si nám suvenír? Ale to tak, Lea. Ale to je v poriadku, Zlatko. Ináč ja som vám naozaj donesol darček. Tak? Áno. To si nemusel. Ale musel som, lebo keď ideš do Rakúska, proste musíš doniesť. Klobásu. Pravú rakúsku. Jednu. A je veľmi dobrá. Priniesol si nám jednu klobásu. Dáte si? Vieš čo, áno, mama si dá, ona miluje údeniny, však mami. Tak môžem trošku ochutnať. Ty sa nikdy nezmeníš. Odkusneš si. Daj si. Však je dobré. No. Tak, ideme ešte dať. Aj si.